Tak čo mládeži, dáme ešte takú rýchlejšiu jednu? Takú poriadnu? Ale chcem vás na tri počuť kričať. Takže ideme na to. Raz. Dva. Raz, dva, tri, ideme! Poriadne kričíme, vyskáme! Tomáš. Takže budeme meniť smer jazdy, držíme sa. Takže sa pevne držíme, teraz pôjde rýchla jazda, ideme na to, na tri, raz, dva, tri, ideme!